naživo Juliu zo skupiny Tatu. Dobré ránko, vitaj. Dobré ránko. Ale aj Kuka samozrejme, no. Ahoj, to je teda, on zastupuje tú druhú. Zdravstvujte. Lebo ste boli zvedaví, všetci na Facebooku písali, že ako vyzerajú tie dve po tých rokoch, že teda dlhšie ste nevideli spevačky z Tatu, tak Kuko namiesto jednej spevačky, ale nie, žartujeme. Kuko niečo bude mať z Tatu, čo to nám prezradí už o chvíľu, ale teraz si už pripomeňme, to známe slávne ruské duo Tatu, nech sa páči. Hovorili o vzájomnej láske. Ruské lámačky rebríčkov hitparád, hviezdy olympijského ceremoniálu, dievčatá, ktorých provokatívne a šteklivé správanie živí pozornosť médií až dodnes. Tatu, najúspešnejšia ruská formácia, dnes v Teleráne. Tak naozaj je to tu. Ešte raz dobré ránko želám. A teraz príde to spojenie horky, že slíže a Tatu. Znie to neuveriteľne. Táto informácia zatiaľ nikde nezaznela a počujete to ako prvý. Vďaka Teleránu. No, ale prv než sa k tomu dostaneme, ako k tomu došlo a ako to bude prebiehať, tak mi nedá nespomenúť to, že Tatu vystúpili na oficiálnom ceremoniáli olympijských hier, čo sledovalo 3,5 miliardy ľudí. Tak hneď chcem vedieť, aké to bolo, Julia. To bolo, pravda, очень круто. To bolo очень масштабно, очень много людей. 60 prezidentov rôznych krajín sveta. Куча фанатов, все это красиво. Фанатчиков, veľký štadión, на ktorom sme sa zúčastnili. Мы очень счастливы, что мы там были. My sme veľmi šťastní, že sme boli účastníkami tohto otvorenia. Более представить нашу страну там. A my sme predstavovali svoju krajinu. Tak musel to byť naozaj veľký zážitok. Mňa by predsa len zaujímalo, lebo ľudia vás čakali dve, že príde aj Jelena alebo Lena. Prečo tu nie tvoja kamarátka, druhá spevačka z formácie Tatu? Jelena včera smotrela hokej, bolela som a pozdala v aeroporte. Jelena včera bola na hokeji a zmeškala. Zmeškala lietadlo. Zmeškala lietadlo, ale príde, hej? Ale príde, áno. Čo? A napríklad príde do Slovenska. Samozrejme, že príde do Slovenska. Dneska nie, ale zajtra určite bude na Slovensku. Ale aj ty si povzbudzovala, tuším, mám taký pocit pri hokeji, nie? Lebo hlas máš taký nejaký iný. Druhý gol. Немножко осипший после операции на голосовые связки. Я сам прекунала операцию на гласивках, а при этом исследок таки. Ага. No a čo sa týka spoločného koncertovania, teda nemáš obavy, že to bude veľmi náročné? Predsa len horky, že slíže, to je punk rocková skupina, chalani keď to roztočia, tak prináša to veľmi veľa energie, ale tiež záber na hlasivky. Нет, я не боюсь. Нет, я сам не боюсь. Потому что, в принципе, мне близок этот стиль. Притоже приня этот жанр, весь стиль є вельми близький. Куку нас зажгёт. А мислим си, же он нас подпори в томто програме. Ну, Куко, ако сте са ви власне дали до копини стату презрать? Ну, я, по-моему, это нетрадичная комбинация, но... У нас это... похожи голоса. Ну, тоже, я тоже. Мы имеем довольно подобные голоса. Хоккей смотрел тоже. Но когда вы видели немецкую формацию «Рамштайн» и «Тату», они имеют песенку «Москва», это тоже нетрадичная комбинация, но, по-моему, это полезная ситуация, горки же, слиже и тату. Когда вы видели выступление горки, слиже и Рамштайн, так это подобная комбинация. Пекла ваш руштину, просим, ты кукол. Я знаю, что такое Пушкин памятник. Ага. А ты ходил? Я соревновал в Пушкином памятнике. Я сам сейчас снял. Это я вчера его научила несколько фраз. А какие фразы ты себя научила? Я сам себя вчера научила несколько теж фраз из словенчины. Так, так начнем Юлией. Юлия, какие фразы? Думаю, что он самый слушный. Не знаю, Куко тебя учил? Чи маме са приправить на некое пискание? Нет. Нет, они очень пошлые, мы их озвучивать не будем. Nie, to je trošku neslušné, radšej to nepoviem. No, tak ako nakoniec niektoré piesne horky, že slíže, ale nakoniec uvidíme to naživo. Koľko koncertov chystáte a kde všade? Uh-huh. Môžeš odpovedať. Môžeš aj po slovensky. Ja chcem po rusky, potom už to Julia... Chápeme. Chorošo. Ani majet. Uh-huh. Rusky. My budem na Slovakii 3 koncerty. Uh-huh. Bratislava, Košice, Zvolen, mm-hmm. i jeden v České republice Ostrava.
Будете мать аль някакие сполочные песни, стригнете си аль някакие дуэты, алебо каждый будет... Мы сейчас думаем. Тераз размышляем над тим. Было бы это вельми заоймаве. Предпокладам, что это будет в руштине, кеджи уж так тренуешь. Да. Мы очень рады, что ты тут с нами на концерте, потому что это самая лучшая группа в России. Спасибо. Ни за что. И мы тоже победили 4 дня назад в Словакии Music Awards. Горки же слышали, Music Awards победили. И мы думали, что тату – это полезная ситуация, это самая лучшая ситуация. Netreba prekladať, lebo všetci kúkovi rozumieme. Že to bude mať veľký úspech, predsa len tatu vyše 15 miliónov predaných albumov. Najúspešnejšia dievčenská skupina, najúspešnejšia ruská skupina a teraz v kombinácii s vami. To bude určite veľmi zaujímavé. Možno, že vznikne aj taký ošiel, aký vznikol v roku 2002 počas dňa otvorených dverí Markízy. Ja si myslím, že ak máme nejaké obrázky, že by sme si to mohli pripomenúť. Pamätáš sa na to ešte, Julia? Это было так давно. Я помню, что я здесь была, но не помню, что здесь было. Я си не памятам. То было страшно давно. Я си памятам, что сам ту была, но не памятам, как это было в назай. А кеби си могла так згарнуть, або зрекапитуловать, что са в твоем особном и профессийном животе за тих 12 роков, что сме са не видели, изменило? Слушайте, во-первых, у меня двое детей. По-первых, я мам две дети за то обдобие, где са объявили в моем животе. Všetko sa zmenilo, ľudia sa zmenili okolo mňa. Všetko, čo som mám vnútri seba, všetko sa zmenilo. Sme dospievame, učíme sa. Viktória má 9, Samir má 6. Tak nám povedz, že čo sa týka koncertovania, keďže sa opäť vraciate ako skupina, či to nebude veľmi náročné pre teba ako pre mamičku? Deti asi zostanú doma v Moskve. Они у меня иногда в Москве, иногда со мной. Некоторые дети бывают, заставаю в Москве, вот некоторые их берем за собой. На Олимпийские игры мы дошли целой родиной. Буду покрачивать в маминых шлапаях, буду с них спеваться. Явя са так, спевают с тобой дома? Нет. Нет. Они у меня абсолютно не музыкальные. Нет, не удобнее на данные. Века пробовала, ходила в детский коллектив, не посиды. Века начинала ходить до детского коллектива, не посиды, але зистила, что это не є при нем. Розмислила си том. А уведомую си твои дети, что мамичка є така славна, что ее позна целый свет? Конечно. Самозрейме. Они ведя, что то є тату, познаю са з Леном. У них есть любимые песни. Маю свои облюбленные складби. Ja som sa kde si aj dočítala, čítala som si, čo za tých 12 rokov sa zmenilo aj vo vašom profesnom živote. Vy ste sa na nejaký čas odlúčili a skúšali to solovo s Lenou, každá svoju kariéru zvlášť. Dočítala som sa správne, ako sa vám darilo, keď ste boli... My 4 roky neboli vmieste. Áno, 4 roky sme nevystupovali spolu. My sme skončili tátu a tým sa začala nová etapa v našej tvorbe. Toto je taký pekný moment. Vaša technika, nada privyknúť. Kuko, prosím ťa. Ale ona to teraz nemá, myslím, že v uchu. Teraz neviem, či bude rozumieť prekladu. Dobre, čiže 4 roky ste neboli spolu, nevystupovali ste spolu. Ako sa vám darilo v tých solových dráhach? Все было замечательно, все было хорошо. Všetko bolo perfektne, veľmi dobre. My sme prišli, moja kamarátka prišla do Ameriky, vydala sa, my sme sa rozišli. Ale teraz my máme veľa fanúšikov v celom svete. Ktoré nás očakávajú, ktoré chcú nás vidieť. Ktoré píšu nám veľa listov. A my sme sa rozhodli sa spojiť pre určitý čas a urobiť niekoľko koncertov v Európe. V Moskve. Nechceme hovoriť o tom, že to je návrat skupiny, ale to je spoločná práca. Doru, ty sa pokojne pýtaj, ja sa teraz zahrám. A je to samozrejme skvelé, že ste opäť spolu, ale predsa len vy ako ľudia, čo máte spoločné? Okrem toho teda, že spievate, čo máte spoločné? Čo vás ešte spája? Ale myslím tak ľudský. Dlhý opäť žizni, robote, ja domov. Také dlhodobové životné skúsenosti a to, že sme veľa spolupracovali. My mnoho čiže to prešli. My veľa čím sme prešli, veľa sme prežili spoločného. No, zo začiatku ste vystupovali ako duo, ktoré má medzi sebou viac ako len priateľstvo a potom ste sa priznali, že nie je to celkom tak. Že to bol len taký prostý ťah. Znáte,
Есть возраст 14-15 лет, когда люди... Видите, в року, keď máte 14-15 rokov, keď sa ľudia zaúbia, keď spoznávajú niečo nové v svojom živote. A keď človek dospieva, vtedy z teba je osobnosť a vyberáte to, čo je pre vás bližšie. Samozrejme, Lena má svoju teraz rodina a manžela, ja mám deti, určite sa nebudeme boskávať. Počkaj, teraz nás počúvali aj mladí Štimpelovci, keď sa pozerám na mamu, na Martinku, to ja tak spozornila, pretože detka sú v Kali. Kali, koľko máš rokov? 12, no. Pomaly prichádzame do veku, kedy, ako povedala Lena, človek tak experimentuje. Tak ja som si všimla Martinku, ako trošku ju zasvietili oči. No to asi všetkým vlastne, keď s tým prišli. Ale stretli ste sa aj s negatívnymi reakciami, dajme tomu zo strany niektorých ľudí alebo novinárov, keď to celé prebiehalo? Bol na vás niekto zlý? Ой, звонили фанаты, угрожали, что ano, мы убьем вас. Ано, волали ай фанушиковья, говорили, что нас забил, что нам спрямя некий пожар, писали нам разные листы, выгрожали са нам, ано. Так добре, что это уже все преч. Мне кажется, что добро в любом случае побеждает зло. Myslím si, že dobro vždy vyťazí nad zlom. Tak, ešte raz by mohol Kuko zhrnúť a teraz už po slovensku ťa poprosíme, že kedy a kde vás môžeme vidieť, teda Horky, že Slíže a táto. Neviem presne dátumy, ale bude to máji. Budú to 4 koncerty. Na slovenskej strane to bude Bratislava, Košice, Zvolen a ešte Ostrava k tomu. Veľmi sa na to tešíme. A čo tá spoločná pesnička? Ešte o tom rozmýšľame, stále o tom rozmýšľame. Čo ty narušil, nehovoríš? Čo musím po slovensky. Nenaučili sa. Dobre, ale my to Júlii všetko...